sa ich bacilom po polročných prázdninách začala škola. No na rozdiel od vás, oni sa neučia čítať, počítať, či dokonca spievať. To nie. Ich najdôležitejšou úlohou je nakaziť ľudí, hociakou boľačkou. Čím viac ľudí nakazia a čím dlhšie bude boľačka trvať, tým lepšie vysvedčenie budú mať. I rozhodli sa, že navštívia školu oproti nejakej kancelárii. Hneď pri vchode sedel chlapec, nazvime ho Janko, ktorý im padol do oka. Minis, mi masa. Dostať sa však do Jankovej blízkosti nebolo vôbec jednoduché. Vodne v noci ho strážili maličkí vitamínoví vojaci. Ústav, vstupnú bránu stráži vitamín cibuľový. Čaute, decka, ja som vitamín cibulový a som zdravý. A čo? Že smrdím? Kto to povedal? Kde smrdím? Nesmrdím. No, možno trošičku, ale som zdravý. Harbo, diaľnicu lemujú vitamíny citrónové. Nástup! Pozor! A to ide. Ja som pozor. Nejsi pozor, to je Pozor! Pozor. Ty čo dávaš? Blagobok. A to je... Ty v tom žltom tričku naopak. Všetci sme v žltom, ty debil. Ale ten posledný. Ja, aha. Odchod. V bruchu majú vitamíny hlavný stan. Asi preto ich tam tak veľa. Práve majú poradu, tak vám ich môžem spočítať. 1, 2, 3. Vlastne nemôžem. Veď niektorí sú na dovolenke, iní zase na súdobnej ceste, niektorí na polovičnom dôchodku a tak ďalej. Preč sú všetci okrem mŕtvičku, ktorý hliadkuje na Jankových očiach, aby sa bacily nepriblížili ani len na dohľad. Raz si Janko zabudol umyť hrušku. Vitamínový vojačík, mŕtvička, bol práve na obede. Jednu roztresku, prosím. Ďakujem. Viete, lebo ja som vojak. Jaký som? Vojak mŕtvičkový. Pôjdem si to zjesť, hej? A zvýšok dám do chladničky. A tak sa podarilo bacilom zamiešať sa medzi hruškové vitamíny. Len čo sa dostali cez vstupnú bránu, začali robiť Jankovi šarapát. Začali robiť Jankovi šarapát. Zliezli do hrdla, ktoré štechlili dovtedy, kým Janko nezačal kašľať. Počujete sami, keď ho šteklenie nebavilo, vliezli do uší a tam svojim bubnovaním na ušný bubienok spôsobili Jankovi zápal stredného ucha. No i bubnovanie ich počase prestalo baviť.
ceste, ktorá viedla ani neviem kam. Viem však, že im tam bola na bacilové pomery zima. Citujúky. Rozhodli sa preto, že si založia oheň. Do ohňa prikladali a Žianková telesná teplota vystupuje takmer na 39 stupňov Celzia. Dobre, pokračuj ďalej. Na to všetko sa už nemohol pozerať hlavný požiarný dispečer. Plukovník Čajíkovi a zavolal Jankovi, aby vyplul teplý ovocný čajík. Len čo sa